Naším hosťom je spevák Martin Harich, teraz nedávno 16-ročný. Áno, 16-ročný. Teraz nedávno. A to ináč asi patrí ešte k tomu veku, že sa po každej odpovedi tak akože zvesela smeješ. Ako 15, ja aj všetkým vravím, že 15, no už mi to takedy divné, ale ešte som si na to nezvykol stále. A teba nikdy nepochytili také tie pubertálne stavy, že svet je na nič a nič nemá zmysel a tieto podobné záležitosti, čo niektorí ľudia v tvojom veku majú, hej. Pubertálne stavy, ja si myslím, že boli, ale ako práve vtedy, keď mali byť, tak vtedy som asi práve bol tej superstar, alebo možno ešte len prídu, ja neviem. Takže ty si nemal žiadnu pubertu? Ja si myslím, že tak trošku som akože, čo sa týka tej puberty, že som tak rýchlo nejak preskočil, možno aj vďaka tej hudbe a celkom je za to vďačný a som je za to vďačný, že to tak je, lebo... A pamätáš si moment, keď si bol puberťák, že si vzdoroval rodičom, niečo si nechcel dojesť? Že teraz som si povedal také, že teraz som puberťák, je taký myslíš moment. Asi áno, no, ja si pamätám, keď som sedel na to takou rezancovou polievkou a aj mi chutila, ale skrátka povedal som, že nie, nebudem ju jesť možno. Práve rezancová polievka? Akože z princípu, hej? Áno, z princípu. Že ty chceš písmenkovú. Že chcem písmenkovú. Dobre, tak keď som pri písmenkách, označ prosím ťa v slove krst samohlásky. Krst samohlásky K, R, S, T. Sú spoluhlásky, takže samohláska je... Bože, samohláska tam ani není, ja neviem. No, veľmi správne, to bola ďalšia skúška. Keďže nechodíš do školy, staráme sa o to, aby si mal trošku prehľad o tom, čo sa kde ako píše. Dobre, tak to je teda hanba. Pozdravím pána profesora slovenčiny. Ja sa už budem lepšie učiť. Je to jeho hanba. A není to jeho hanba, je to moja hanba. Aha, dobre, okej. Vtedy som asi tiež nebol v škole, aj keď to bolo asi v prvej triede, tuším. Asi úplne na začiatku. Dobre, tvoj krst albumu bude ako vyzerať? Môj krst albumu bude vyzerať tak, že bude tu v Bratislave jednom krásnom hoteli, ktorý začína na H a končí sa na H, hotel. Čiže bude krstiť Vilko Rozborilko a Zuzka Smatanová. Strašne sa na to teším teda. A ináč aj ťa pozývam, tak akože kľudne príď 4. 10. tak sa určite potom vidíme. Dačo si zaspievame, dačo si zahráme. Pokrstíme to pravdepodobne brinzou, teda ako ja, ako správny lipták, tak myslím, že brinza je úplne úžasná na to. Nám to bude krásne vyzerať na tom. Bude krásne vyzerať, krásne voňať hlavne. A potom to nejak akože uvidíme, že ako sa to vlastne... A Zuzka Smatanová, to chápem, to je tvoj spevácky, nie idol, ale je to jednoducho človek, ktorého uznávaš. A Vilo Rozboril prečo? Vilo Rozboril, tak to by som ti teda asi mohol strašne dlho rozprávať. Vlastne ten album Príbeh snov sa volá Príbeh snov pretože v podstate o mojich splnených snoch, ktoré sa mi splnili. A určite teda má aj viacej takých tajných zmyslov a ono je to strašne tajné. Má s tým Vilo niečo dočinenia, má s tým dočinenia jedna taká strašne záhadná dievčina, ktorá vlastne... Ale nechodíš s ňou, povedz, nechodím že nie. s ňou. Ani som nechodil. Čiže ona vlastne spískala taký príbeh snov. Ja to určite ešte poviem, možno na budúce, keď vás príjem pozrieť, pretože to je tiež vlastne tak na 2 hodiny. A ono sa to tak celkom, je to vlastne medzi riadkami spomenuté na tom CD-čku, keď vlastne si budete počúvať. Ty si strašne záhadný, vieš, tak mladý a tak záhadný. Tým, že som nevedel, že ktoré sú spoluhlásky a ktoré sú samohlásky. To je pre mňa záhada, ktorá ma bude teraz štvať asi ešte. To ženy zbožňujú, keď je muž záhadný. Ešte by si mal byť snedý a tajomný. A vtedy by to bolo. Ale zatiaľ si taký liptovský. No, akože farba je taká, aká je. Dobre, a ešte mi povedz, prosím ťa, ty máš ešte nejaké plišaky zo Superstar? Lebo to sú naše predstavy o superstaristoch. Samozrejme, že ich mám. Ja ich akože predstavuješ si tak superstaristu, že má v posteli asi 1300 plišákov. Tak. A 2-3 faninky. Tak to není. Vlastne končím pri tých plišákoch. Tie faninky. A máš ich v posteli, fakt? Áno, mám ich v posteli. Nie všetky, ale akože väčšinu také tie VIP plišáky mám. A čo sú VIP plišáky? VIP plišáky sú také v podstate skoro všetky. Je ich viacej na tej posteli ako mimo postele, to sa priznám. A počkaj, kedy sa toho zbavíš? Nemám dôvod, pretože to sú v podstate darčeky od ľudí, ktorí stoja pri mne, čiže ja sa toho určite nezbavím. A čo keď ti raz niekto daruje živého hrocha, vieš? Akože zase darček je darček, ale... Aj to si podľa mňa odložím, ale akože ak mi niekto daruje živého hrocha, tak potom neviem. To nesiem ti ho ukázať sem. Dobre, ďakujem. Dobre, Martin, dávaj si pozor, v plišákoch sú roztoče. Áno. Aby si sa zbytočne nerozkašľal na nejakom ďalšom koncerte. Tak ešte raz krst tvojho albumu, ktorý sa volá Príbeh snov, bude 10. novembra. A určite sa o tom niečo dočítame v novinách. My ti veľmi, veľmi držíme palce, aby si aj naďalej robil vlastnú hudbu, vlastné texty, vlastnú hudobnú tvorbu, aby sa ti v tom darilo, lebo nemáte to vy superstaristi ľahké. Ďalšie súťaže sa chystajú, tak aby si jednoducho sa prebojoval a ostal v nejakom povedomí. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Pozdravujeme z Fanrádia. Martin Harich bol našim hosťom. Čau, ahoj. 9 hodín 11